V nedeľu 7. októbra sa zišli vyznávači rybárčenia pri zámockých vodných valoch na druhom ročníku privlačových pretekov. Podujatie pripravili v spolupráci s mestom Holíč členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu. 81 súťažiacich zo Slovenska i Českej republiky boli po vyžrebovaní rozdelení do štyroch sektorov. V štyroch kolách po 60 minútach lovili technikou privlače, ktorá je jednou z najúspešnejších rybolovných techník pre lov dravcov. Zvíťazí pretekár s najmenším súčtom umiestnení v jednotlivých kolách. V konečnom poradí sa na tretej priečke umiestnil Robert Ondrovič z Osenice. Cenu za druhé miesto si odniesol Juraj Krnčan z Vráblov. Výťazom pretekov sa stal František Čacho z Osenca s celkovým počtom umiestnení 22. Najlepším zo zúčastnených 10 holíckych pretekárov bol Miloslav Bridík, ktorý obsadil 20. priečku. Cenu primátora mesta Holíč za najdlhší uznaný úlovok získal Andrej Rakovský z Bratislavy, ktorý ulovil sumca veľkého o dĺžke 59 cm. Cenou predsedu miestnej organizácie Rybárskeho zväzu sa môže pochváliť najmladší účastník týchto pretekov, 13-ročný Viktor Václavek z Rovenska.